Priatelia, pozdravujem vás. Mám na vás tri veci. Poprvé, takto pred rokom som mal plné koše dubákov a prezradím vám, že tie dubáky som zbieral na Hornej Nitre a aj v tejto hore za mňou. Po druhé, túto sezónu som na hubách ešte nebol. Prečo? To sa spýtajte aj ďalších hubárov. Máme reálny strach z medveďov. A tretia vec, horúca aktualita z Turčianskych Teplíc, z ktorej mám zimomriavky. Tam medveď v piatok dohryzol 20-ročného muža. A čo na to kompetentný? Enviro Resort k tomu vydal vážne znepokojenie. Priatelia, tu sa už končí akákoľvek sranda. Medveďov je pomaly viac ako húba, zo štátu neprichádza žiadna regulácia, žiadna prevencia. Dokedy a na čo chcú ešte čakať? Koľko zranení či ľudských obetí musí byť na zozname? A hlavne, ako hlboko sme klesli, keď nevieme porovnať hodnotu medveďa a ľudského života. A preto, ak budeme po 30. septembri súčasťou vlády Slovenskej republiky, budeme trvať na tom, aby bol realizovaný riadený a organizovaný odstrel medveďa hnedého.